Dostali sme tu otázky, že kde aj rôzne takéto kurzy a iné kurzy sa dajú na internete alebo aj mimo. Tak najprv si pozrieme tie, ktoré sú na internete. Pripomínam, že tuto sme z organizácie e-i, čítame to e-i, lebo je to esperánska výslovnosť. Ako názov napovedá edukácia na internete, tak riešime hlavne projekty zamerané na vzdelávanie a robíme ich hlavne cez internet. Našou takou primárnou doménou sú jazyky. Aj naša organizácia začala ako esperánska organizácia. Náš prvý veľký projekt bol web stránka na učenie sa Esperanta, Lernu.net. A to vo svojej dobe bol veľký hit, jednak pre učenie sa Esperanta, lebo vtedy to bolo veľmi slabé, ale dosť už kvôli tomu, že vo svojej dobe, a táto stránka má neviem či 15 alebo koľko rokov, v tej dobe bola viacjazyčná, bola trošku asi v 25-33 jazykoch, neviem presne. A v tej dobe, už keď stránka bola v 2 jazykoch, tak to bolo veľa. Takže týmto spôsobom predbehla svoju dobu. Myslím, že všetky naše stránky sú zadarmo, takže môžete tam prísť, registrovať sa. Zadarmo proste potrebujete nejaké e-mailovú adresu, heslo a idete. Na Lernu.net sa naučíte Esperanto od úplného začiatočníka po vyššiu strednú úroveň, ak si dobre spomínam, alebo nižšiu strednú, asi B1 to je. OK, to je Esperanto, tým sme začali a tým sme sa viac menej preslavili. A potom sme si povedali, že OK, tak vieme robiť stránky na učenie sa cudzích jazykov, čo keby sme to využili aj pre iné jazyky. Tak sme začali a postupne sa to nakopilo, takže teraz si niektoré prejdeme. Máme tu deutsch.info na učenie sa nemčiny. A mimochodom, môžete si písať, ale máme tu aj letáčiky, takže kľudne si príďte zobrať. Marcelka, mi sa páči, si zoberiem Monika. Takže jasne, ako názov napovedá, učenie sa nemčiny. Polský info, opäť pomerne dosť jasné, učenie sa poľštiny. Tiež pekne, najnovšie naše stránky majú rôzne počasti, nie len kurz, ale aj prehľad gramatiky, vidíme tu aj slovník, fórum. Niektoré stránky majú, myslím, že na Deutsch Info by to malo byť pekne viditeľné. Malo by tu byť mediatéka, áno, to je? Len pre prihlásených. Jasné. V mediatéke je veľa materiálov, nahrávok, videí, textov, ktoré sú takým pekným cvičiacím materiálom. Myslím, že sa treba na každý samostatne prihlásiť. Teraz kto mi pomôže nájsť, kde je ikona pre Cam Studio? Tam. Kde tam? Neviem, ale tam nie. Taký modrý som aj ja? Dajte druhý rozhovočený. Ale to tam nie je nainštalované totiž. Hore, tam, napravo. Jasne, páradička. Tam by ma nenapadlo. Mňa tiež nie. Nejde to celé prebiehať, ale aby som aspoň mal záznam. Takže učenie sa Esperanta na lernu.net. Učenie sa nemčiny na Deutsch Info, kde aj mediatéka. A v mediatéke je zoznam nahrávok, zvukových, videí, textov v nemčine. A ak si dobre spomínam, je to pre rôzne úrovne a neviem, či v rámci rôznych tém, až tak často to nepoužívam, tak neviem. A tieto texty sú skontrolované našimi učiteľmi, takže sú správne a môžete ich použiť na praktikovanie jazyka. Poľský info, naučenie sa poľštiny. Ruský
Neviem, či sme mali spraviť ukrajinsky radšej, ale ruština je stále ešte celkom slušne veľký jazyk, takže a toto sme začali už dávnejšie, toto nie je nejaký super nový projekt. U ruštiny sa dlho môžete na 3 svet. V Egypte krásne. To sme mali v škole ruštinu, takže... Jednoznačne, kdekoľvek idete ruštinu. Ja som nemal to šťastie. No, my ešte, hej. A nehovorím to ironicky, ja som si vybral ruštinu na strednej, ale bolo príliš málo ľudí, tak ju neotvorili. Ale ja som mala rada ruštinu napríklad. Ja som mal rád. Ako... Ja som dokonca Už teraz neviem tie veci, tak lebo však to nepoužívam, však mali sme aj maturitu z toho, ale už neviem tak až komunikovať, ale ja som mala rada. Ja som aj 3 Mne sa roky páčila narodil. ruština. To bolo, ja som to mal perfekt. Paradička. OK, tak kto sa chceme naučiť, alebo zlepšiť, alebo si oprašiť znalosti ruštiny, tuto na Ruské info máme možnosť. Tiež podobne kurzy, predať gramatiky slovníka, tiež aj mediatéka. Ako zozbieranie mediatéky trvá nejaký ten čas, takže... Ja sa to veľmi teším, že ste to teraz ukázať, lebo to je naozaj ťažký ten materiál dnes. Nie, to bolo Sme si vedomí. A keď chceš nejakú tému na nejakú úroveň, tak tam zabiješ naozaj dosť času, aby si to našiela. Takže ďakujem. Jasné. Pamätám si, keď som sa ja začal trošku učiť ruštinu, tie pokusy nikdy neboli super silné, ale keď som hľadal nejaké piesne, to bola katastrofa. To bolo hrozne ťažké, hej. Toto nájsť, to... OK. Čo ďalšie? Slovakia EU. Pre nás ako Slovákov to má nie až taký super význam. Je to hlavne pre cudzincov, ktorí prišli na Slovensko, alebo ľudia, ktorí majú zmiešané manželstva, alebo deti zo zmiešaných manželstiev, Slováci, ktorí sa vysťahovali do zahraničia. Avšak zistili sme, že veľká návštevnosť tejto stránky je práve v čase, keď sú maturity. To som sa počuť. Takže vtedy nám ako návštevnosť super rastie. Ukázalo sa, že popis gramatiky na tejto stránke je veľmi dobrý, že ľudia proste, keď ho hľadajú, tak ho nájdu a proste im pomáha. Takže asi tak. Mimochodom, toto je ten prvý projekt, ktorý sme skúsili skúsenosti z esperantskej web stránky preniesť na nejaký iný jazyk. A viac menej všetky tieto projekty sú podporené z Európskej komisie, to by sa zišlo povedať. Je za tým veľa práce a bez nejakej takej fakt veľkej podpory, ako Európska komisia dokáže poskytnúť, tak by to trvalo dlho. V podstate to, čo sme na esperantskej web stránke Tolernu.net robili nejakých 10 rokov, to teraz spravíme za nejaké 3 roky s pomocou Európskej únie. Tam máme aj zo pár partnerov, 3-4 z rôznych krajín, takže ako fakt rada v tomto ide. Som sa chcel spýtať, že ako je možno, že je to toľko toho veľa a všetko zadarmo. Jedna vec je, že to robíme asi nejakých 20 rokov alebo koľko, takže to sa nazbiera postupne. A druhá vec, prečo to je zadarmo, z 2 dôvodov. Jednak my sami máme radi bezplatné vzdelávanie. Podľa nás vzdelávanie by malo byť pre všetkých v najvyššej možnej kvalite. Ale aj vy radíte a žijete, čiže potrebujete víc než Áno. A to, z čoho žijeme, sú rôzne príspevky a typicky, ako asi 3/4 z tohto tu, čo vidíte, tak to je z Európskej komisie podporené cez Erasmus Plus a podobné veci. Nejaké veci sú navyše, napríklad to Lernu.net, čo som spomínal, tá prvá stránka o Esperante, tak tu sme začali plus minus ako dobrovoľníci, alebo sme získali nejakú podporu z esperantskej nadácie a pravím, to bol ten čas, keď veci trvali dlho, lebo tam bola malá podpora. A teraz Európska únia tá platí. Vďaka tomu môžeme aj poskytovať veci zadarmo, aj my z niečoho žiť. Takže ako hovorím, bez Európskej únie pri najmenšom polovicu z tohto by sme neboli schopní spraviť. Proste, ako ste povedali, tiež potrebujeme nejakú podporu. OK, ďalej. Mluvte česky, ako názov napovedá, naučenie sa češtiny. A to má naučiť, prepáčte, že skáčem to aj tú výslovnosť, akože všetko. Nie je to úplne celý kurz celej češtiny, je to, neviem, či asi tá základná úroveň, to poznáme, toto jednotný európsky rámec pre jazykové vzdelávanie, tak je to typicky po úroveň A2 a B1, čo je vyšší začiatočník, nižší stredne pokročilý.
Výslovnosť tam typicky je. Myslím, na týchto weboch typicky máme nahrávky jazyka, že tam proste niekto nahovoril celé vety. Tak z okolností práve toto nemôžem teraz ukázať, ale je to tam. Toto boli stránky na naučenie sa konkrétnych jazykov. Okrem toho tu máme aj stránku na učenie sa o jazykoch. Tak tam sú popísané, myslím, všetky európske jazyky a zo pár navyše. Lebo jazyky sami o sebe sú krásne nie len keď sa naučíme jazykom hovoriť, ale aj keď sa o ňom niečo dozvieme. Tak teraz hľadám nejaké také vtipné veci. Okrem iných vecí je tu krásny prehľad jazykov, úplne tie pár dôležitých vecí a aj takých, neviem, ako by som to povedal, zaujímavých. Snažím sa nájsť, kde to je? Jasné. Viete, aké je najdlhšie slovo v slovenčine? Niečo na ten spôsob. A ja sa to teraz pokúsim nájsť. Počkaj, pustím to. Toto nám našli chalani z jazykovedného ústavu Ľudovita Štúra. Ako najneopospodarovateľnejší pozemok, tak to sa pozná, ale toto je ešte troška dlhšie. Ja to pustím ešte raz, lebo je to také úžasné slovo. A kde to teda poučiť? Ako? Kedy by som to mala poučiť? Radšej nikdy. Možno môžete povedať, že našla som si toto úža. Ani to nejdem čítať, ale to zasmiali. To použite vtedy, ak vynájdete nejakú blbosť, ktorá sa nedá povedať. To je presne tá. To keď manžel príde Teraz som si akorát stiahol ten QR kód a tu máte, že adresu partizánske, tam už nie ste, ale ste tu napísali, že Slovákio. Počkajte, ja sa na to hneď pozriem. Ukážte mi to, prosím. To, iba by som sa uveril, ten QR kód na letáčiku vedie na našu web stránku a tam v Partizánskom stále sme ako organizácia, tam máme sídlo, ale už tam nemáme kanceláriu. To je ten rozdiel a Slovákio to je proste v Esperante zjavne nedokončný preklad. OK, keď využijeme takéto najdlhšie slovo, keď manžel sa vráti o jednej z domu a bude sa tváriť, že vôbec nie je opitý, tak poviete, OK, tak povedz Vy ste opití. To je zbytkový. Teraz ste sa sami. To je zbytkový. A muž sa na vás pozrie a povie, som opitý. OK, lenže takéto veci... Dobránko. Lenže takéto veci sú tu nielen o slovenčine, tu si nájdete aj o 500 ďalších jazykoch. Maďarčina tam nie. Je tam maďarčina? Je tu. Pozrieme na maďarčinu. Aké je najdlhšie slovo? Oj, OK, vypočujeme si. Dobrá, Ste vedeli, koľko za prečík? Ja by sa to brala po kódke, niekde. No ja neviem, ako. OK, tak asi takto. Ako týchto vecí o jazykoch sa tam naučíte veľa, aj tak buď základný prehľad jazykov, aj takéto vtipné vecičky, ako najdlhšie slovo. Jazyk samotný, hovoriť sa tu nenaučíte, na to sú iné stránky, ale o jazykoch sa tu učíte. OK, čo také ďalšie? Čo by vás mohlo zaujímať? Vortoj, toto je
Zaujímavá opäť jazyková hra. To vymyslel jeden náš kamoš a teraz rozmýšľam. Čo to dvorinko, nie? Je to tiež niečo, je to hra, len ja teraz rozmýšľam, či tu máme už aj tú webovú verziu. Len neviem kde. Nevadí. Proste hra, typicky sa hrá na takýchto tenečných podložkách, ktorých nemáme, OK, stojí to nejakých 50 €, ktorých nemáme, dá sa hrať aj na klávesnici. A princíp je, že zhora z obrazovky padajú slova a jedno je správne, jedno je nesprávne a vy máte vybrať, že ktoré je správne, ktoré je nesprávne. A funguje to pre viacero jazykov, teraz robíme novšiu verziu pre aj spolupráci s niektorými školami, takže aby to bolo aj z pedagogického hľadiska vhodnejšie. A dokonca sme získali nejaký grant, aby sme túto hru prispôsobili špeciálne pre autistov, čo akože nás samých prekvapilo. Ale hej, proste už aj autisti sa takto môžu lepšie naučiť jazyky. Je to teda hlavne na slovíčka, gramatiky tam si veľa neužijeme, a aj to by sa dalo spraviť. Je to s výslovnosťou alebo bez? Je tam niekoľko modov a je tam aj výslovnosť. Dokonca teraz robíme verziu, lebo v tejto klasickej verzii, ktorú sme tu spravili ako prvé, tak to je, že tam človek musí prečítať slovo a vybrať si. Ale potom sme zistili, ukazovali sme to na nejakých veľtrhoch a tam prišli špôlkari. A im sa páčilo, že ja potom budem tancovať, ja potom budem skákať. To sa im páčilo, ale nevedeli prečítať nič. Takže teraz robíme verziu, alebo neviem, či už aj je, ja si istý nie som, kde je tam proste nejaké obrázok. Hra dá nejaký zvuk, napríklad zvuk jablko, a je tam obrázok jablka a obrázok hrušky. A dieťa má vybrať obrázok jablka. Lebo mne napríklad robí problém, že počujem angličtinu a nerozumiem, takže keby to bolo prevažné to, že povie sa to slovičko, ako povie sa a potom by som ukázala, tak možno, že by som mala s tým väčší problém. Viete, že by tam bolo akože rodený Angličan by povedal nejaké slovo, alebo slovo napríklad. Tak tam by som už mal väčší problém, čo počujem. A sú podobné slova. Jasné. Ako robíme to tak, aby tam bolo viacero tých úrovní náročnosti z rôznych hľadisiek. A jedno je to, že jazyková náročnosť, však jednoduché povedzme doplniť slova alebo vybrať slova alebo tak. Druhá vec je, že tie šipky tam tiež sa dá krásne vyhrať s tou náročnosťou. Takže úplný základ je šipka doľava, šipka doprava. A potom je takže super ninja mod. A to je, že rôzne kombinácie, že vpravo hore, dole pre správnu odpoveď a vpravo dole, vľavo dole pre nesprávnu. Tak človek najprv musí zistiť, že či je to správne, či nesprávne a potom, že kam mal skočiť. Akože, z toho sa zavarí mozog. Veľmi jednoducho. OK. Myslím, že toto by sa malo tiež dať stiahnuť zadarmo. Akurát to tu nikde nevidím zatiaľ. A hlavne, čo máte podložky, takéto, tak to môže byť celkom sranda. Dokonca je tam taký režim, že neviem, či už je, lebo teraz sa robí nová verzia, tak ja neviem, ktorá je stará, ktorá je nová. Bude tam režim, že vy sami si budete môcť spraviť takéto slova a hrať priamo s nimi. A očakávame, že sa to bude používať napríklad v rodinách, pre nejaké, neviem, rodinné udalosti alebo takto. A že to nebude viditeľné pre ostatných, iba pre vás. A tieto podložky, prosím vás, že si musím zaobstarať, tak sa na čo to vás pýta na vláci? To bude zrejme nejaký konkrétny typ? Konkrétny typ vám odporúčiť neviem, ale volá sa to tanečná podložka Dancepad. Takže to nie je len na vašu aplikáciu, ale je to aj na nejakú PSPčko. Tanečné podložky. Tieto tanečné podložky to je všeobecná vec, ktorá dokonca my si kupujeme nejakú komerčnú službu. Proste prídeme do obchodu alebo na internet, objednáme si, kúpime si. To my ani nepredávame, ani nevyrábame, ani nič. Aj my sami to proste bereme od iných. Volá sa to Dancepad, tanečná podložka. Neviem, či na to Xpad je z tých lepších a drahších, nie som si istý. Tak sa mi zdá. A vy vlastne s nohami skáčete potom, že ktoré slovo chceme? Áno. A ako na týchto tanečné podložky sa dá krásne vyhrať, na to je aj hra, volá sa Dance Dance Revolution. A tiež
úplne nejaké náhodné video. Tam je bežia tie šívky a ona musí vlastne presne tak skákať. V tom okamihu, ako tá šívka sa dotkne tých horných šípok. A sa dáva už trošku vyššie level, ale... Toto je vysoká úroveň, toto je vysoká úroveň. Neviem, čo to robí s klbami, ale no. A toto ešte asi na to nemáme, lebo to som ešte nepočula. Robí sa to niečo 10 rokov a už aspoň. Ale rodina detská nejaké, čo som nepočula, že tak. No ako jedna podložka stojí 50 €, takže to tiež. Samotnú podložku takúto som nevidel, videl som, že máš v rukách nejaké senzory a tak tancuješ pred televízorom. Ako takýto hier je hafo veľa a my sme si povedali, OK, je pekné sa pohybovať, je pekné sa učiť jazyky, tak chalan skombinoval. Pozriem, či náhodou, či máme aj... V robote, nie cez prestávku. To má skákanie, tak naučila na vodiča. Ale toto nemôže byť úplne prirodzené, hej. To je skubína, to som povedal. Hoci čo je s počítačom, nie je prirodzené pre ľudskú bytosť. Už tento svoj Dobre, ale odtiaľ potiaľ, akože už odtiaľ potiaľ. Jasné, takže myslím, že pre autistov to bolo asi podporené zo nadácie Second. Cieľom nášho projektu je ale niečo špecifickejšie, ide o vlastne umožnenie integrácie a vzdelávania najmä pri cudzích jazykov pre osoby s autizmom, ktoré teda majú nejakú úroveň poruchy autistického spektra. A toto chceme vlastne umožniť práve touto pomockou. Máme ale spoluprácu. OK, dúfal som, že tam bude niečo aj ukážka. Ale OK. V každom prípade ďakujem aj Second Niku za podporu, bola celkom slušná. OK. Čo ďalej? Počítač pre každého, to už asi všetci poznáme, keďže sme na tomto kurze. A popri tom, že tu máme toto školenie osobné, máme k tomu aj web stránku. A veľa z vecí, čo sme tu preberali, máme aj na web stránke. Nie je to jednak jednej, sú veci, ktoré sme tu preberali, ktoré nie sú na web stránke a veci, ktoré sú na web stránke a nepreberali sme ich tu. Takže pekne tieto veci môžete skombinovať. EduSkills je hlavne pre učiteľov. Občas máme také zaujímavé projekty ako poďme sa rozprávať o porne. To je pre sexuálne obťažovanie pomocou SMS-iek a textových správ u detí a dospievajúcich. Myslím, že to tu super nemusíme riešiť. Cyberhelp, to je obzvlášť zaujímavý projekt, lebo ako spoločnosť poznáme informačné technológie nie príliš dlhý čas. Ja si pamätám, keď ja som bol ešte dieťa, tak počítače boli, že ako jeden v celom bloku zo susedstva mal počítač, a to bol ten najväčší frajer, lebo nikto iný si ho nemohol dovoliť kúpiť. Takže ako spoločnosť sme sa ešte nie príliš prispôsobili takýmto veciam a stále hľadáme spôsoby, ako ich robiť správne, ako s nimi vyžiť, ako ich povedzme neodvrhnúť, ale zobrať si to najlepšie z nich a zároveň sa vyvarovať nepekným veciam. A jednou z tých nepekných vecí je aj kyberšikana a to riešime cez tento projekt Cyberhelp.
Čo ďalej také ešte spomenúť? Jasne, Speak and Learn, interaktívna aplikácia na výučbu jazykov, to myslím na Androidy a asi iOS. Nie som si úplne istý, ja to nepoužívam. Kto by sa zaujímal o Esperanto, tak je tu viacero vecí. Čo tak môžem spomenúť je projekt Computeko. To je viacjazyčný slovník počítačovej terminológie. Zatiaľ tam slovenčina nie je, ale pracuje sa na nej. Neviem, či vôbec bude hotová, dúfam, že hej. A v zásade akurát tak predovšetkým pre prekladateľov programov, čo tu asi veľmi nie sme. Robili sme viaceré projekty, ale niektoré sú už neaktuálne. Napríklad spolupracovali sme na projekte pre výučbu španielčiny a nejaké weby o jazykových právach a tak. OK, tak toto sú naše projekty, naše hlavné projekty. Ako som spomínal, sú zadarmo, ste vítaní, registrujte sa, používajte ich, nemčina, poľština, ruština, hoci čo chcete jazyky si zlepšite, ste vítaní. Okrem toho existuje viacero ďalších stránok a projektov. Niektoré sú špecificky. Takýchto kurzov na internete, ktoré sú v slovenčine, prípadne v češtine, je výrazne menej ako v ostatných jazykoch. Ja osobne používam hlavne tie inojazyčné, jednak tie veci, ktoré sa ja chcem učiť, tak sú tam lepšie spracované alebo vôbec existujú v tých jazykoch. Keď sme už hovorili o jazykovom vzdelávaní, populárnou stránkou je stránka Duolingo. Je to na výučbu jazykov, takou hravou formou. Tiež tam vyžaduje registrácia, aby to človek mohol používať, tak sa snažím nájsť niečo z rozhrania. Aha. Je to polovica hra a polovica vzdelávacia aplikácia na učenie si jazykov. Ono tak robí, že zo slovenčiny do angličtiny, potom z angličtiny do taliančiny a z taliančiny teraz najnovšie robí ruštinu. Ja sa tam teraz učím latinčinu, takže no. Latinčinu? Lingua latinam disco. No, všetko nejakých 20 alebo 30 jazykov, plus minus. Latinsky, keď viete, že to je latino, Dá sa, pozerať, Trocha to pomôže, ale nie úplne. plus minus je v tom. Niektorí vôbec to robí mimo latinského nič. Jasné. Takže ako sa učí jazyk na Duolingo? Máte tam takéto rozhrania ako napravo a v podstate skáčete po úrovniach. Spraviť to tak, aby to bolo zábavné, aby to vyzeralo ako hra, že až keď prejdete niektorú úroveň, naučíte sa niektoré slová, tak môžete prejsť na vyššiu úroveň. Kto sme hrávali arkádové hry, tak veľmi dobre poznáme. Duolingo funguje prekladovou metodou hlavne. Napíšte tam vetu v jednom jazyku a vy ju máte preložiť do iného jazyka. Najbližšie, čo je tam k slovenčine, tak to je čeština. Ja sa pokúsim nájsť. A v češtine sa dá učiť akorát tak v angličtine, ak si dobre spomínam. No, je pravda, že ako Slováci dobre rozumejú češtine, ale skúste češtinou písať. Skúšal som, no nie je to také jednoduché. Ale... Baradička, gratulujem. Ja som mala už Moravačku, takže... Kto by sme ale skúšali v angličtine, tak... Na výbere tu výrazne viac jazykov, vidíme tu španielčina, francúzština, japončina, dnes tu už nechce čítať. Švédština, ako bolo spomínané, poľština, vrátane zaujímavejších jazykov ako latinčina, hebrejčina, dokonca vysoká valíričina. Kto sme pozerali Hry o tróny, tak to je jeden z tých jazykov, ktoré tam boli vyvinuté pre ňu. Vysoká valíričina je proste jazyk, ktorý bol vytvorený pre seriál Hry o tróny.
Tam je jedna rasa, ktorá hovorí valiričinou. Z angličtiny sa môžeme učiť češtinu, jej. Dokonca klingončina. A aby tam nebolo tých plánových jazykov málo, tak je tam aj Esperanto. A pozerám, že klingončina je veľmi obľúbená. 300 000 učiacich sa. Wow, to je dokonca 1 000 000. OK. A pritom ako klingončinou plynulo hovorí relatívne málo ľudí, to ja neviem, či desiatky, možno stovky. A Esperanto hovoria 1000 až 100 000. OK. Židovský jazyk smiešaný s nemčinou plus minus. Židia v podstate... Židia v podstate kam prišli, furt žili v nejakej diaspore, tak do svojho jazyka, do hebrejčiny, v podstate ako biblická hebrejčina zanikla pred hrozne dávnom, tak plus minus hebrejčinu si zmiešali plus minus s miestnym jazykom a tam v nemeckej overácii vzniklo jidiš, vo latinskej overácii niečo, v Taliansku vzniklo ladino alebo niečo také. Proste takýchto rôznych verzií kvázi hebrejského jazyka je viacero. A rómštinu tam nemáte? Toto není náš portál, ale myslím, že nie. Ono s romčinou je problém, že romčina nie je nejako super, ako sa to volá, kodifikovaná. Je viacero verzií romčiny a dokonca, čo som počul od učiteľky, ktorá vyučovala rómske deti, tá dostala z ministerstva školstva nejaké tie vzdelávacie materiály v romčine a začala im čítať deťom a deti hovoria, že my nerozumieme, teta, povedzte nám to po našom. Tak ona čítala v tom ministerskom jazyku a prekladala to do tej romčiny, ktorou rozumejú tie deti, tak to bolo zaujímavé. OK. Duolingo je tiež zadarmo, akurát dáva reklamy, ktoré nie sú nejako príliš otrávne, trvajú asi 5 sekúnd po 5-minútovej lekcii, čiže za nejakých 7 € za mesiac sa tie reklamy dajú zrušiť a máte tam viacero tých možností, môžeme rýchlejší posun, rýchlejšie môžete raz sa učiť. A je tam aj nejaká taká náučka, že od koľkých rokov to dieťa tu môže začať sa učiť? Neviem presne, ale existuje verzia Duolingo ABC, ak si dobre spomínam, a to učí asi základ, ako sa to volá, schopnosť písať, pomôžte mi niekto. Alfabetizmus? Literacy. No, schopnosť čítať, písať. Gramotnosť, díkes. Gramotnosť. Také echt slovenské slovo. Jasné. Tak toto je špeciálne pre deti a neviem, či to funguje na mobile iba pre iOS, nie som si istý. Ale snažia sa, aby to fungovalo pre viaceré, takže potom to príde aj ďalej. Ale neviem, či pre angličtinu to teraz funguje. Ja to nepoužívam, ja viem čítať, písať, takže... Ale ako... Povedal by som, deti môžete skúsiť, keď vedia čítať, keď ovládajú nejaký jazyk, možno cez češtinu niektoré. Treba skúsiť, uvidíte. Darmo sa budeme rozmýšľať, že čo ako. Skúsime a budeme hneď vedieť. Mnohojazyčnosť je pekná vec, len tie jazyky by sa nemuseli nutne super miešať. OK, ďalším populárnym webom, kde sa už ale môžete naučiť hromadu ďalších vecí, a povedal by som obzvlášť tých iných vecí než jazyky, je Udemy. Je to hlavne v inojazyčných, nie super slovenských. Takže ako v angličtine tam veľa, videl som tam nejakú francúzštinu, španielčinu, nemčinu. Čo je obsahom Udemy? Tieto kurzy, doteraz stránky, čo som ukazoval, tak to hlavne tvoria organizácie podobne ako my. Duolingo dlhé roky bolo otvorené dobrovoľníkmi s nejakou tou pomocou z základného týmu Duolinga. Udemy je špeciálne založené na tom princípe, že tá stránka predstavuje len platformu, na ktorú tvorcovia, povedzme ako
Ja by som si zmyslel, že OK, ja viem učiť Word, ja si spravím trojhodinový kurz, videokurs o Worde a ja ho nahrám sem, nemusím byť v žiadnej organizácii a takýchto tvorcov, ktorí sa vyznajú do svojej veci, hudobníci, programátori, dizajneri, takých hromada, majú 10-ročné, 20-ročné skúsenosti, spravia o tom 2-3-hodinový kurz alebo 50-hodinový kurz, nahrajú to sem a stojí to typicky nejakých 10 eur. Udemy má takú marketingovú vec, že kurzy tam typicky stoja 80 eur plus minus, nejakých 50 až 120, ale skoro vždy, keď som tam prišiel, tak je tam zľava a každý kurz stojí 10 eur. Veľmi zriedka som tam prišiel, ten kurz by bol za plnú cenu. Takže teraz sa tiež môžeme pozrieť. A niekto kontroluje, keď... Viete, ja som čítal, že napríklad niekoho, čo si myslel, že je super v nemecky a potom zistil, že to učí sa 30 rokov a nevie to dobre. Čiže aj niektoré veci s počítačom možno sú iné vychytávky, alebo Jasné. či to niekto v podstate kontroluje, že kto tam čo nahrá, či to je správne a či tam má pravdu. Aby neučil zbytočne tisícky ľudí niečo nesprávne. OK, dve veci. Ja som tam nenahrával kurz, takže úplne super presne neviem. Jeden môj kamoš tam nahral kurz a viem si predstaviť, no lebo ten kurz je v Esperante, viem si predstaviť, že nikto z toho Udemy.com nepozná Esperanto a ten kurz tam je, takže asi to neschvaľujú úplne nejako super podrobne. Ale dôležitá vec, na ktorú sa silne odporúčam zamerať, je hodnotenie užívateľov. Keď tam vidíte, že kurz zo 5 hviezdičiek má 4, aj tam 4000 tých hodnotení, tak to hovorí celkom slušne o tej sile kurzu. Fakt ako, povedal by som je to ako YouTube. Na YouTube tiež hocikto môže nahrať hocičo a sú tam úplný odpad internetu a sú úplne super geniálne veci a na YouTube zadarmo nájdeme veci, za ktoré by sme normálne platili 1000 eur. A jedna z tých vecí, ako tu zistíme, je podľa hodnotení. Podobne aj tu. Hviezdičky. Keď vidíte 5 hviezdičiek, paráda. Keď vidíte 2 hviezdičky, dajte si pozor. Ak vidíte, že kurz má hodnotenie 5 hviezdičiek, ale hodnotilo ho 4 ľudia, tak to nemá výpovednú hodnotu. Stovky, ako Udemy je fakt populárna stránka, kurz kľudne môže mať stovky, tisíce hodnotení. A aká časť ľudí hodnotí kurz? Neviem, možno 1 z 10, 1 z 20. Takže keď... Prídem o chvíľku. Takže keď kurz má hodnotenie 4000 ľudí ho hodnotilo, tak nejakých, ja neviem, 80 000 ho prešlo, plus minus. A ako vidíte, cena oficiálne je, že 56 eur, ale teraz stojí 15 eur. Prečo nikdy som, asi 2 alebo 3 krát som videl Udemy s plnými cenami kurzov. Furt to majú nejaké zľavy. Úplnou náhodou samozrejme. Nie je to ako extrémna znova, z 54 na 14. Nikomu kontrolka nevliká, že niečo. Keď je cena nastavená najprv vysoko, tak sa ľahko zlacňuje. Ako to, že tento kurz stojí, aj keby stal 5... Chceš predať, alebo chceš predávať. Najprv si dajú cenu a potom zistia, že to nikto nechce, tak asi ide až kým to nikto nezačne kupovať. Nechcem zachádzať príliš do marketingu, lebo to je troška mimo nás, ale takýto kurz, ktorý by trval povedzme 10 hodín, ak by ho vytváral a predával človek úplne samostatne, na svojom webe, na svojej vlastnej stránke, v rámci svojej firmy, so svojím vlastným tímom, úplne v pohode 10-hodinový kurz by mohol stať 200 až 500 eur. To hovorím úplne vážne. Ja sám si občas nejaké také kurzy kupujem, typicky keď sú troška v zľave, ale na webovej stránke normálne majú za 200-500 eur. To, že tu ich ľudia dávajú za 60 eur, to je už celkom slušné. Na videokurs je to bežná cena. Druhá vec je, že by sa to zmestilo do knihy, ktorá by stála 10 eur, tak či tak. Možno aj 5, alebo do menšej príručky, lebo akú knihu máte za nejaké 2 hodiny rozprávania. To nie je až tak veľa. OK, bola tu otázka na jazyky. Je tu viacero jazykov. Ja sa teraz posnažím nájsť. Ale v mobilnej aplikácii to vyzerá trocha lepšie, tam sa to ľahšie hľadá. OK, ale... Čo by sme dali? Marketing? Snažím sa nejaký filter nájsť. Jasne, tutaj.
Takže vidíme napríklad, že pre marketing je tu najviac pre angličtinu 6000 a máme tu francúzštinu, nemčinu, taliančinu, poľština, pozriem, slovenčina 1 a češtinu tu máme češtinu? Tiež. Tak niečo sa nájde. SEO optimalizácia pre vyhľadávačov v roku 2022. Čo je daný kurz SEO? SEO je Search Engine Optimization. Je to nastavenie webovej stránky tak, aby bola dobre indexovaná v Google, aby ju Google dobre našiel. Povedzme, máme stránku počítač pre každého.sk. Aby som si povedal, že toto je stránka o školení pre počítače. Takže chcem, aby keď hodím do Google školenie počítače, aby niekde tuto hore bolo počítač pre každého. Ako vidíme... Jasné. A vidíme niekde tuto, kde to je niekde plus minus v strede. Je to na prvej stránke. Na prvej stránke je ešte dobré. Ideálne je úplne prvé 3 pozície, alebo úplne posledná. Druhá od konca je výrazne horšia ako posledná. Ale OK, toto je optimalizácia pre vyhľadávače. Ale to bola len fakt do odbočka. Tak hej, ako v slovenčine tam nejaké kurzy sú, výrazne menej, ale nejaké nájdete. Typicky sú tieto kurzy platené, ale existujú tam aj bezplatné. Opäť tých je výrazne menej, lebo aj tí autori chcú za niečo žiť. A často stáva sa napríklad, že vidíme tu 1300 bezplatných kurzov marketingu. Čo je to nahrávka, alebo niekedy to dajú akože kontakt s tým? Niekde býva nejaká konzultácia alebo niečo? Alebo vždy je to nahrávka? Základom je video a k tomu viem, že tam býva napríklad sekcia niečo ako fórum a otázky. Neviem, ako často sa to používa, respektíve ako veľmi, ale je to tam. A tu aj vidíme napríklad, toto je bezplatný kurz, tiež presne toho SEO. A v bezplatnej verzii máte video obsah, ale bez certifikátu o prejdení, bez otázok a odpovedí s inštruktorom a bez priamých správ k učiteľovi. Ale tieto veci máte zase v platenej verzii. Takže ako tam si tiež môžete vybrať. Pochopiteľne bezplatný kurz, o niečom to svedčí, možno človek dostal grant ako my. Častokrát sa stáva, že ľudia si spravia nejaký takýto bezplatný kurzík, ktorý je takou okresanou verziou, ako takým úvodom pre ich hlavný kurz. Ukážka, čo sa môžeš dozvedieť v tom, čo to zaplatí. Hej, a v ideálnom prípade sa v tej okresanej verzii naučíte niečo, čo je užitočné. Akurát to bude málo. Proste ja som si takto zobral jeden bezplatný kurz a ten mal nejakých 6 hodín a povedal, toto je viac menej prehľad tejto témy. Ako za 6 hodín sme prešli pomerne dosť, ale potom bol druhý kurz, hlavný platený a ten trval 50 hodín. Takže ako... ale vravím, nájsť sa dá veľa vecí. A krásnou vecou je, toto je dosť podobné povedzme nejakým seriálom na YouTube. Idete na YouTube, na YouTube nájdete hromadu vecí a hromadu kvalitných vecí, ale popri nejakom kurze, ja neviem, marketingu, tam zrazu začnú vyskakovať vtipné mačky. Tak toto je vec, ktorá tu nehrozí. Tu si za to častokrát priplatíte, ale ste priamo zameraní na to učenie danej konkrétnej veci. OK. Udemy, ja sám to používam, môžem odporúčať. A samozrejme treba si dávať pozor na to, od koho si kúpete kurz, lebo týchto tvorcov je tam hromada. OK, ďalšia taká populárna stránka Coursera. Táto web stránka je zase robená v spolupráci s rôznymi univerzitami.
univerzity tam vytvoria nejaký kurz, typický kurz, ktorý sami učia na svojej univerzite a poskytnú ho zadarmo cez Coursera. Hovorím zadarmo, ale zadarmo je tiež taká okreslená verzia, ten obsah je tam ten istý. Ale ak chcete mať potvrdenie o prejdení kurzu, niečo také poriadnejšie, tak v tom prípade treba si zaplatiť. Môžem rýchlo pozrieť, že koľko to stojí. Toto je iba automatický preklad, tá stránka je v angličtine. OK. To je myslím titul, jasné. OK, tak už tam dáme entrepreneurship. Tak to sa chceme naučiť podnikať, tak tu máme 2000 kurzov, univerzitných kurzov o podnikaní. Napríklad tuto z univerzity v Pensylvánii, 52 000 ľudí tam bolo, 4,8 hviezdičiek z 5 ako výborné hodnotenie. A skúsim nájsť cenu. A mimochodom, častokrát to funguje tak, že v porovnaní s Udemy. Porovnám to s Udemy, aby bolo pekne viditeľné. Na Udemy prídete, kúpite si kurz a kedy chcete, vtedy začnete. Idete proste vtedy, keď vy chcete. Coursera typicky, ale respektive často, funguje tak, že skupina ľudí sa zhromaždí a zároveň prechádza ten kurz v tom istom čase. Má to krásnu výhodu v tom, že niektoré cvičenia vyžadujú priamo konzultáciu jeden s druhým. Ja som napríklad takto prechádzal jeden kurz, kde som každý týždeň mal napísať jednu strofu k piesni, alebo niečo podobné. A ďalší dva ľudia mi to mali skontrolovať a ja som to mal skontrolovať ďalším dvom ľuďom. Takéto peer review. V niektorých kurzoch to tak funguje, v niektorých nie. Ale vie to dosť pomôcť. Máte nejakú spätnú väzbu, aj keď len od ďalších študentov. Proste nejaký ten iný názor. Keď už do kurzu vojdete, tak typicky, čo mám v skúsenosti, neviem, či to ešte stále tak funguje, pred rokmi to fungovalo, vošiel som do kurzu, obsah sa mi postupne objavoval a aj keď som ho neprechádzal s celou skupinou zároveň, proste po nejakom čase som si povedal, OK, po 2 mesiacoch mám konečne čas, tak som ten kurz prešiel, bol pre mňa dostupný. Coursera, pekná stránka, kvalitné univerzity, kvalitné kurzy. Opäť typicky v angličtine. A neviem, či tu vôbec je aj nejaký po slovensky. To by asi nejaká slovenská univerzita musela spolupracovať, čo asi nerobí.